Natáča sa tu už 3 hodiny 45 minút. Čau. Nazdar, Roman Pichnarčík. Patrik Molnár. Chceli by sme vás pozvať na XSC Dirt Contest 2013 do Starej Ľubovne 3. augusta. No. Tu sa jazdí dve kategórie, BMX a MTB, kde prvý traja v každej kategórii budú takto finančne ohodnotení. Vidím. To vidieť? Ja? Vidíme sa. Výborné. Čas dňa prebehne aj Stereo Old School Trick Jam, čo je taká novinka na slovenskej scéne, kde sa aj všetci jazdci budú vlastne pokúšať odísť všetky old school triky napísané na zozname. Bude to taký knockout, ako niečo podobné ako Game of Bikes. Proste old school triky a vidíme sa v Starej Ľubovni 3. augusta.